Čau, som mladá, štíhla, vysoká blondína. Tu. Beky, my sme sa už všetci vystredali na tom druhom záchode, veď ako nie je to všetko čokolády, svíhaj, ideme na workshop. Svíhaj. Pozri sa, ako Sárka krásne kaká. Kvôli čokoláde som prišla na mizinu. Ja mám ešte celé vrecko, ne? Nie čokoládu radšej nie. Zober! Nie čokoládu, No, tak dobrá. nie, prosím, fakt. Nechceš piť? Ďakujem. No vidíš, Pavlinka Marča, aké zdravé veci je. Mala by si je pijesť, ja si niečo ponúknem. Mám výborné paradajky, pozri sa. Výborné, si to... tak aspoň pána, prosím ťa, aspoň niečo normálne musíš jesť. Pavlinka, tak chceš čokoládu? Meky, čo mám robiť? Nechce toľko čokoládu. Vždy mám čokoládu. Potrebujem máš na tú čokoládu? Kika, To je jedna čokoláda, čo mám? kľud. Ja čokoládu nemusím, ja si dám hríb. Ideme písať! Daj mi to, to je moje! Ešte, že máme tu čokoládu. Pusti tam! Viete čo? Už mi to tu fakt leze na nervy.